V meste Martin vznikol ďalší murál. Tentokrát umelci zo Street Art Academy prinášajú kúsok umenia na autobusovú zastávku v mestskej časti Záturčie. Pre členitý podklad steny museli zvoliť aj vhodný motív. Tento farebný murál skrýva v sebe abstraktné tvary. Zhruba pred 2 mesiacmi sme boli oslovení mestskou časťou Záturčie a mali záujem o revitalizáciu tejto zastávky, nakoľko bola popísaná a stále sa tu niečo dialo, ľudia tu lepili nejaké nálepky, písali tu rôzne tagy, čmaranice. Bolo to také zašednuté, tak skúsili sme vymyslieť niečo, ako by sme túto zastávku zrevitalizovali, aby bola pekná, farebná. No a nakoniec padol nápad na taký abstrakt, pretože tá stena je veľmi členitá, je to betón. Takže bude to také farebné, abstraktné, sú tam také motívy ľudové. Čo sa týka času, tak myslíme si, že zhruba nejaké 3 dni, 4, pretože ono to nie je veľké, ale je to veľmi náročné na prípravu a ťažšie sa na to maluje, pretože som tie vyčnilky. Takže nejaké 3-4 dni to bude zhruba trvať, kým sa to spraví celé. Očakávajú, že projekt pomôže znížiť, dokonca aj zabrániť nelegálnym maľbám na tejto stene autobusovej zastávky. Problém nekontrolovateľného grafity z ich komunity sa ale neboja. Nám sa väčšinou nestáva to, že by to niekto potom popísal, keď to spravíme, pretože tam je nejaká hierarchia v tej graffiti subkultúre a ešte sa nám to ani nestalo. Myslím, že to niekto nespraví. Väčšinou môže sa stať, že nejaké deti, nejakí takí výrastkovia to môžu popísať, ale to sú väčšinou deti, ktoré majú 10 rokov a oni tomu vôbec nerozumejú, že čmárajú na všetko.